po známych udalostiach pred sezóny, keď vlastne mužstvo na chvíľu, mužstvo Honiec vyšlo z mapy futbalovej, sme nastupovali do sezóny s tým, aby proste futbal v Honciach fungoval aj naďalej. Nemali sme žiadne veľké oči, nastupovali sme do sezóny vlastne s kádrom, ktorý absolútne nebol zohratý, v ktorom bola väčšina už hráčov, ktorí boli po zenite výkonnosti. Mali sme pár mladých hráčov, pozbierali sme po okolitých dedinách ďalších. No, samozrejme, ako som hovoril, nemali sme veľké oči, napriek tomu nám úvod sezóny nevyšiel špatne, prehrali sme akurát prvý zápas na dedinkách 5-1, ale postupom času sa výkony zlepšovali a tuším po 5. kole alebo 6. kole sme boli dokonca na 2. mieste tabulky, čo prekvapilo aj mňa samého, pretože absolútne som to nečakal, že by sme mohli proste bojovať dokonca tak na čele tabulky. Veľmi nás zaskočilo zranenie Milana Gala, si zlomil nohu. No a po tomto zápase vlastne naša výkonnosť išla smerom dole, pretože Milan Galo je náš kľúčový hráč a už celková naša hra nebola taká, ako sme si ju predstavovali my celkom. Na druhej strane to umiestnenie v strede tabulky vlastne zodpovedá tomu, čo sme očakávali. Takže v celku dá sa vyjadriť spokojnosť s jesennou časťou. Akurát nespokojný som s tým, že sme doma pustili dosť bodov, čo bolo, našim cieľom bolo naopak doma neprehrávať, naopak vyhrávať a vonku, keď sa niečo pošťastí. No. Ale ináč celkové vládne spokojnosť. Hovorím, nemali sme nejaké prehrané nároky alebo oči, takže vládne spokojnosť.